Vítajte na novej epizóde Môj dofák varí lepšie než tvoj. Na tejto strane máme tým... Kuskus. Ja som vám Matúš Balco, to je môj parťák, Nina Mandeliková. My sa rozhodli, že vlastne budeme robiť kuskus, ako je naše meno. Ako môj asistent má troška traumu, nejako z detstva, takže nebude až tak rozprávať. Ako dúfam, že za to dostaneme bonusové body ako Československo má talent. Ďakujeme pekne. A na mojej pravej strane máme tým... Halušky. Ja som Dominika Štipáková. Ja som Alexandra Vavrovičová. A podľa nás budeme variť halušky. Pravde. Tak to sú naše týmy. Vidíme sa pri varení. Tuto tým halušky. Čo si myslíte na vašu konkurenciu? Budú veľmi slabí, keďže idú proti slovenskému národnému jedlu a my máme najlepšie halušky v okolí. Môžem sa spýtať, že presne aké halušky robíte? Bezlepkové. Dobre, tým Kuskus, aké sú vaše očakávania na túto varenie? Moje očakávania, podľa mňa môjho partnera, sú veľmi vysoké, lebo aj keď ideme proti slovenskému národnému jedlu, tak my sa identifikujeme ako Maďari a my ich ideme rozbiť. Maďari on top. A to všetko, čo by som chcel povedať. Ja som Štipáková a idem radiť. Čiže máme tu pripravené veci, s ktorými ideme variť. Tu sú ingrediencie, cesto na halušky, pažitka, zarobená už brinza, slanina, strúžik, ktorý budeme používať na pretlačanie halušok a nejaká stierka. Začíname tým, že si potrebuješ rozvariť vodu, hej? Potrebujeme mať vriacu slanú vodu. Na halušky si nevarila také? Ešte? To stačí. Ale v tom ceste je zamiešaná už sol, to je múka na chleba, slané. Čo teraz mám robiť? No teraz ako si zavriem sáčok solou. Strúžik. Potrebuješ strúžik a stierku. A hlavne cesto. Nezabudni na to cesto. Dobre, mám tu prichystané strúžik, cesto a stierku. Položíš si strúžik na ten hrniec, tak aby ti to nejak držalo. Okay. A musíš cesto pretlačiť to cesto, aby to padalo do tvaru halušiek, hej? Do tej vody to bude padať, chápeš to? Áno. Nie. Ty to musíš to nabrať, lebo to sa ti nebude, to nie je také tekuté. Nevadí. Na budúce im to možno vyjde. Možno sa poučia. Tá voda nevrie. Prečo nevrie? Keď si to tam dá, však do nevriacej vody sa ti to všetko pozlepuje, bude z toho jedna guča. Dobre. A čo s tým chceme robiť? Ja neviem, čo chceš odo mňa. Však si mala počkať, som ti asi povedala, potrebujem vodu, vriacu vodu. Ty ma poslala pre cesto rovno. Vriacu. Jara, to vyber to rýchlo, vylej celú tú vodu. Vylej to. Tie halušky No. To prihora, no. To prihora, vylej to. Počkej, musím to odhorieť. Toto fakt... Joj, trpezlivosti. Môžete vidieť, ako tí Slováci sú leniví a neschopní. Jak sa toto môže stať? Nevedia komunikovať, nestíhajú, lenivé sú. To je katastrofa. Toto je strašné. Toto je neschopný tím. My ich rozbijeme. Úplne na kopytách ich rozoberieme. Začíname svoj prvý pokus varenia. Neurobíme tú istú chybu, jak naposledy a necháme vodu najprv priviesť do varu, než tam dáme to cesto, že sa šká. Ale nerob tak veľa. Prepačkajú. Tak vlastne. Ja robím iba oheň. Takže ja som Nina Mandeliková a neviem, ako má ani kuskus vyzerať. Akože ak niečo pokazí s tým kuskusom, ja ho rozkáram na kuskus. Môžem? Môžem? Ako sme zistili naši slovenskí kolegovia, tak troška zabudli natáčať. Takže vyzerá, že v hlavách sú iba halušky a tie im tiež dobre nejdú. Takže dobre, zober si polku tejto zlatej kocečky, proste odrež si na polku a potom si ešte z tejto zoberieme polku. Rozumieme sa, dúfam. Ako to sú rôzne? Áno, predstav si. A teraz mám do tej vody. Áno. Potom si zober druhé a dáš tam polku. Dobre, zober si čili, daj tam lyžičku a pol. Odporičuj to. Ďakujem. Tak? Lyžičku a pol. Daj, koľko uznáš za vhodné, to sa nedá až tak pokaziť. Je to na tebe, kľudne môžeš nechať aj takto. Dobre. Dobre, môžem to zatvoriť.
A teraz čakáme. No teraz čakáme, to sa začne vrieť, ale zatiaľ chod zobrať, vidím, kukuricu a olivy, lebo prečo nie. Ako ste si mohli všimnúť, čakáme, dokým to začne vrieť. Dobre, čiže už by to mal vrieť a urob to isté, čo si robila predtým. Ale viacej cesta? Áno, viac sa tam daj. A skús to tak pretlačiť, aby sa to tak natiahlo, neviem, aby to neboli také bobky iba. Chápeš to? Viac, ešte viac takú hrúbku si tam urob. Porádnu. Poďme? A teraz to pretlač. Joj, tak toto je mantavé. Pretlač. aby z toho boli také dlhšie šulce, hej, chápeš? A budem sa modliť, že to je dosť teplé. Tá voda nech stačí jedna várka a potom počkáme, tie halušky budú musieť vyplávať hore. A potom ich budeš loviť s tým sitkom. Chápeš? Pokiaľ sme tú vodu málo zohriali a nevrela ešte, tak sa zlepia takisto ako predtým. Čiže by si mala dávať pozor. No ešte. Už začína pár vyplávať a ja si bežím pre sitko a ďalšiu. A To, že čakáme. začali vyplávať, neznamená, že sú uvarené. Ale Musia hlavné je, že už vyplávali a nespalili sa. Vieš, jak sa varia halušky? Trochu áno. Musíš to tam aj chvíľu v tej vode nechať, nech to nie je surové, ale vyzerá to určite lepšie, jak Mám pocit, to prvé. To Keď bolo... sa to pripáli, tak musím trošku. Nie, ono to vás samo... Ale dáme hruda. To dáme. Hruda sa vybere. Keď tak, nedáme to do... Môžem? Môžem? Si to musí byť prehojeň. Môžem rozprávať? Daj, no. Pani Belová, vidíte, čo spravujú vaši slovenskí kolegovci? To nie je možné. My v Maďarsku, keď sme zobrali na Maďar guláš, a mali by normálne, úžasne vám bolo. Žiadne prihorené halušky, nič. Bolo by to úžasné. Ďakujem za pozornosť. Otvor to! Načo, však to nie je moje jedlo. Nevrie to. Ale dobre to vonia. Ja aj taký dobrý. To bolo dobre, to vonia. To neznamená, Dobre to vonia. že to bude aj dobre chutiť. Robí to Bolo dokázané, že vonia súvisí s chuťou. Bolo to dokázané. Čo máte proti tomu? Ja mám niečo. My máme ešte aj slaninu. Ale vaše smrdí jak zhorené. Počkaj. To neobar ma. Ufúkaj. Čo hovoríš? Ešte tvrdé, ešte treba. To dovaríme. Nina, No ja prosím neviem, ťa, čo mám vypni robiť. horák takto. To. Tak, výborne. Otvor to, hoď tam tie kuskusy. Rýchlo otvorím. Dobre, môže byť. Počkaj, ale... Dobre, teraz to zatvor a 10 minút to necháme. Daj časovač. A ako? Takto. A 10 minút. Dobre. A mám to Nie. pridať? Nie, nech to Troška. tak. Dobre, som Nedáva sa nič. Ja som svojho názoru, že Tunek Balco nemal pomáhať Nine, ani mne Dominika nepomáha. Nechcem nič hovoriť. Ja navrhujem pár minusových bodíkov za to, že pomáhal vôbec Nine. Nedávajú mi slovo. Do misky, ber to. Sitkom, takto. Vyber, áno, sitkom. Otraz stade vodu a daj to, presi to dám rýchlo. Nevidím nič. A dúfam, že to bude dobre. Nie som si istá, či to nemalo byť dlhšie, ale... Nevadí. Nie. Dobre je to, dobre, super. Wow. Teraz máme znovu... Takto, lebo akože nemôžem ti pomáhať. Dobre. Takto. A to isté. Čiže znova už idem V cestu. prvom rade to zakry, nech ti to nevyschne. Keď to Dobrý vyschne, nápad. bude to humus. Dobre, Čiže, zakrieme. a teraz to isté, znova. to isté. Dobre. Áno. Jak rýchlo to naondíme. Lebo tak to je kuskus. Práve robím druhú várku. Hádam aj tá vidie, jak tá prvá. Zistíme. Robím to dobre, Štipaková? No, vyzerá to akože zaujímavo. Kamo, nemáš to... Zavri to, rýchlo. Nie, Nie, ale to musí... prihorí. Neprihorí, na všetko, čo milujem. Neprihorí to. Prosím ťa, zavri to teraz. Ja to zoberiem. Zavri to. Ver mi, takto sa to robí. Je to doslovne, že každý kus sa takto robí. Dobre, je zavretý. 10 minút zavretý. Dobre? Vymeň. Tie halušky. Dobre, dúfam. Dobre, teraz to otvor. Už prešlo 10 minút. Najprv to chutnaj.
Ochutnaj, no. Môžem to dať dole? Či... Áno, môžeš to dať dole, neboj sa. Nevybuchne to. Áno, môžeš to dať dole, ja ti. Ochutnaj. Čo na to hovoríte? No, dobre. No, dobre. Takže teraz môžeš si vybrať, Počkaj. ak chceš, môžeš si k tomu dať ešte kukurice. Alebo olivy. Takže to môžeme teoreticky nechať na každého, že či chce kukuricu alebo olivy, keď si nabere. Lebo je to taký typ jedla, že proste každý má niečo iné rád. naservírujeme na tanier. Áno, tak. Dobre. Čiže povieme našu situáciu. Trošku to musíme vrátiť. Saška vybrala halušky čerstvé, hotové, už vlastne nie hotové, neboli absolútne hotové, čiže ich vracame naspäť. Ale bola väčšina hotová. Ne, ne. Môžem? Mám ukázať? Áno. Nie, ale halo, túto kolegu môjho, ktorý tu točí, oni sa ho snažili otraviť surovými haluškami. A teraz svoj hnusný, ohyzný čin skrývajú tak, že to dali späť do hrnca. Ako buď to vyhoďte, alebo sa nesnažte s tým otraviť môjho kamaráta dobrého. Nám sa to podarilo na prvý krát Áno, a vôbec sme nemuseli nič vrácať do hrnca. počúvajte ju, ona má pravdu. Listen to him. Takže tu už máme hotovú slaninu. Už iba cibiky nastriame a môžeme servírovať. Pomení. A poriadne to zamiešaj. Ja počkaj, nie, najprv to musím vyzorovať. Ďakujem. To sa páči? Mám Prvé dojmy. prvé dojte. Počkaj, nedváj. Vyzerá to výborne. Vyzerá to úplne krásne. Naservírované parádne. Neťuknite mi do čela. Výborné. Halusky akurát, devčatá. A tá slaninka a s tou pažitkou. Výborné. Nevadí, že si bez odpoveď. Ani to necítiť. Tak Z super. 1 do 5, koľko by ste dali? 5. Keď je najviac, 5. Nevidíme na to. No Zase tak, tie dobre. fľaše. Môže byť vaše. Olivy. A ticho, Kajo, hlavne ide o chuť. Krátkozrakí ľudia pozerajú na výzor. Tak, Môžem týmto. môžete. Dopadne akože to Je to kuskus. To zamiešame trošku. Je to pekné farebné, tam aj žltá, aj červená, aj zelená. Kuskus je výborne spravený. Úplne akurát. A musím povedať, že tá kombinácia olivy a kukurica výborná. 4 body. Pravda. Ešte bude viac. Ešte bude Londra. Super. Ďakujem. No my sme druhá porota, ktorá nie je až taká dôležitá, ale tiež sme porota, takže sme sem prišli ohodnotiť najskôr halušky, ktoré musím povedať, vizuálne sú peknejšie, než ten kus od kusu, čo tam majú oni. Kus. A tak, vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre. Chutí to strašne. To je fakt, že dobré. Klame. To je fakt, že dobré. Musím povedať, na dofe som ešte také dobré jedlo nemal. Mal iba jedno jedlo. Klobúk dole, že v takýchto podmienkach sa dajú pripraviť halušky a také dobré. Máme tu kuskus a ideme ho zjesť. Dobre, I guess. Toto ľudia akože dobrovoľne dávajú. Klame. Je národnosťou Slovák. Nie, okej. Keby som bol hladný, by som to aj ráne možno zjedol. To znamená, že to teraz jem, hej. Ale určite musím povedať, že to nie je nejaké jedlo, ktoré by som už aktívne vyhľadával. Ja som za názor, že je to dobré, napriek tomu, že to bolo opäť varené v takýchto podmienkach. Mne to chutí a
Spím s tebou v stane, hej, pozor. A budem, medzi nami v stane bude Kaj. Nie. Áno. Ja som na boku. No. Dávam tomu 4,2. A, vyhraj, dobre. No. 4. Miro Jaroš